Cześć, ja z każdym nowym widzę. I mnie skarę, brawo. Wiem, są tu por. Ale no, odišli mi dva mobily, tak mal som dobré účty, ale čo už s tým narobíme? Ideme si zahrať nejakú tú hru. A pokúsim sa vyhrať a pokúsim sa dneska získať bula. Ojej, Rosa. Rosa, ty teraz nemám na teba čas. Musel sa hovoriť skiller. Z toho HPčka mi viem robiť. Oni sme ako naučili nejaké. A toto, že ma búchajú, ojojojoj, to není tá, ja to viem. To z teba nemám dobrý pocit. Tra-ta-ta-ta-ta-ta! Tu ma nesie medveď. Neopova sa. Opova sa! Ježiš, je mŕtva. No tak, ale ako... Je to ako vtipné. Ale, no, Barley, ty máš šancu. Prvá výhra, ja myslím, že to je... Dobré na to, na tento diel, ale... No, a uvidím. Takže dajte mi follow na tento kutek. Mám headball. Poďte headball. Musím zahrať, zahráme si headball. Potrebujem nejak si nafarmiť. Viem, ako sa to hrá. Nie pred... Preček. Preč, preč, preč. Vyčistím. No, dobre, Rosa to nejak doferulám. Nie na to moc dobrý kol, ale... Má to teraz červený. A to nedaj bol, lebo... Lebo ja som tu ešte. Ako lepšie mi to ide v showdowne. Ja musím to riznať, ale teraz to nechcem. Však nedal som mu. Ja som nie zhrbala mu tak v báu, nie som ako moc dobrý. Na mojom kanáli môžete očakávať aj videa v headballu. Budem natáčať veľa hier, ako budem natáčať aj Roblox. Aha, dostanem. Aha, chrem ťa. Dohra, mohol to byť gol. Takže toto by ešte dohráme jednu hru. A to bude dneska ešte hovoriť. A to asi všetko. Neviem, čo mi čakali, dobre. Nie. Nie, odrzím. Nechcem. Tak dole. Tak dole. Dobre, vezmeme to bude vín. Je to koniec, bacha. Vyhráme to. Tak vyhráme to na body. Nedám. No. Á, nie, vyhrali sme. Vidíte, aký som smutný.
A to by od dneska všeho videa všetko. Pokud... Já jsem to videa být 30 lajkov, aby se mohla ďalšie.